Čaute kamoši, vítam vás z nového videa. Okay, let's go. Respektíve nového vlogu, alebo neviem ako, pretože sa zas a opäť a.k.a. Fakuna my name vraciam. Jak to robí? You know what I say. Takže mám tu pre vás novinku, pretože dnešné video nebude len taký vlog, ale bude to zároveň skúška tejto novej kamery DJI Osmo Action 5 Pro. Pretože nebavilo ma vláčiť veľkú kameru, teraz napríklad natáčam toto na telefón a hľadal som niečo malé a toto ma oslovilo. Takže som to kúpil, poďme to spoločne rozbaliť a uvidíme, aká bude kvalita videa. Sám som veľmi zvedavý, aký bude zvuk, aký bude kvalita obrazu, stabilizácia a tieto veci. Takže tak, poďme to rozbaliť. Ja sa teším. Nezabudni na like, odber a komentár. Takže unboxing bude iba takýto rýchly v aute, pretože nemám tu so sebou nejakú výbavu alebo niečo, že statívy a tak, takže som spoložil vás tunak. Poďme si to rozbaliť a uvidíme, čo z toho vznikne. Postprodukcii, ako sa s tým vyhrám. Nemám tu nejaký nožiček. Základ recenzára alias Fakuna my name je: musíte mať furt po ruke nejaký ostrý predmet, s čím môžete unboxovať veci. Unboxing by Fakuna my name. Nezabudni dať like. Tak toto pekne rozbalím. Nezabudni dať komentár. Poďme na to. Ježiš, toto one. Počkaj, takto. Oh shit. OK. Toto dáme tam ten ony. Takže tu musím pridať zvuk. Milujem otvárať nové veci. A hlavne od Apple a DJI. Krabička inak ma prekvapila, že je takáto malinká. To bude fakt. Toto sú vreckovky a toto je krabička. Malička. A už chápem prečo. Pretože sa tu nič moc nenachádza vlastne. Čo tu máme? Poďme na to, že aha. Príslušenstvo accessories. Čože? Akože to mi príde troška divné, hej? Kvalitná kamera a ona vlastne je iba takto položená v tej krabičke, chápete? Proste iba takto bola položená v krabičke. To som nečakal ako, ak by měl byť úprimnej. Čo ja si myslím, že to nejdem vôbec zdržovať, poďme rovno otvoriť kameru. Pre tých, čo ju ešte nevideli. Roman, ďalšia radosť vo mne. Pekná. Viete, čo mi príde smiešné, že na videa, keď som to kúkal, tak tento nápis, to Action 5 Pro, mi prišiel taký, že ozaj, že máme tu na ďalšiu lepku, že mi prišiel ten nápis také, ako keby bol vytisknutý u niekoho doma v 3D tlačiarni. Dobre, tu je nejaký otvor. Ja som ešte v ruke nemal, takže aj mi bude niečo dlhšie trvať. Možno budem potrebovať aj prvýkrát nejaký ten návod. Takže kábel na nabíjanie, USB-C na USB-C, nejaký návod a tu bude vlastne to príslušenstvo. Ináč nemám žiadne adventure kombo, alebo tak mám normálne štandardné kombo. Otvoríme toto. Tak, teraz som ostal prekvapený, ľudia. Teraz ma to fakt prekvapilo, pretože no toto som nečakal fakt. Toto ma príjemne prekvapilo teraz. Aha, baterka je tu na. A nie. Takže neprekvapilo ma nič, lebo pôsobilo to najprv ako taký riadny hliníkový alebo železný rám, ale je to taký tvrdý plast, takže nie je to nič také. Ale pôsobí kvalitne, hej. To musím nehať. Pôsobí kvalitne. Dobre, tu máme na príľbu nalepenie. A čo tu je ešte? Toho príslušenstva tu nie je veľa, ale tak
Vieš, ja nepotrebujem nejaké tu príslušenstvo extra. Hej, je to na príľbu, ale... Aha, jasné, OK. OK. Takže takéto, máte to magnetické. Ja len dúfam, že mi to bude pasovať z DJI dvojky, Action dvojky, pretože mám aj parádny statív, aj veľa doplnkov ku tomu. No, otvorím baterku, to na krásne v autičku, kde bude zvuk úzaj. Som zvedavý na zvuk z iPhoneu, keďže som v izolovanom priestore v aute. Aha, takže tu mám baterku, to sa dáva tu a rovno sa tam dá aj pamäťovka. Takže poďme na pamäťovku. Pamäťovku som zvolil takúto 256 GB, 200 MB za sekundu, rýchlosť čítania a písania 140. Takže malo by to frčať ako hodinky. Tak, môžem odložiť a vkladám pamäťovku do kamery. Pamäťovku tam máme a dáme tam baterku. Takže, priatelia, ja vás zoberiem bližšie. Skúsime rovno nasadiť aj toto. Čo poviete? Ja by som asi skúsil, ale netuším, ako to funguje. Dozadu, spredu, skade to mám dať? Napíš do komentára. Shit. Pani, ja si vás zoberiem teraz takto do ruky a poďme ju spoločne zapnúť. Teším sa. Toto štiknúť. Áno. Aha, to je asi... Aha, že po akom čase sa má vypnúť. 30 sekúnd, minúta 10. Dáme, že neba. Aha, už to aj natáča. Poďme sa premiestniť na túto kameru a uvidíme. Hello. Hello. Ako sa máte? How are you? Aha. Počkaj, Župka. Hneď ti spravím miesto. Kartu, prosím. Takže toto sú zábery, prvé zábery z kamery, tak ako bola nastavená, nič som nenastavil, 1080 P30 RS. Kartu, prosím. Nech sa páči karta. Ďakujem. Takže toto sú prvé zábery, nič som nenastavoval, všetko je továrensky nastavené a idem sa pozrieť, čo sa tam dá nastaviť. Určite to dám do 4K ako prvé a let's go! A viete čo? Zatiaľ to nehajme takto a vidíme sa o chvíľu vonka. Kamoši, tak ako som vám sľúbil, nachádzame sa vonka v tomto krásnom prostredí. Fúka riadne vietor, takže si otestujeme samoška a aj riadne tieto mikrofóny, aké sú tam. A mám tu aj svoju motorku. Pre nebe niečo je na mojej motorke. Chcete ju vidieť? Napíš to do komentára. Takže 3, 2, 1. To je moja motorka. Neviem, koľko to má koní, ale 800 W a maximálna rýchlosť je 25, takže to bude jízda, přátelé. Kameru mám nastavenú všetko na automatike, pretože najlepšie, keď je všetko na automatike, nemusíte nič riešiť. Som zvedavý, ako si poradí s týmto vetrom, lebo fakt, že riadne fúka. A tak, poďme to otestovať. Idem si vás dať tu na kolobežku. Vlastne tu. Režim mám ultrawide a stabilizáciu mám zapnutú iba tú prvú, tú proste najnižšiu, alebo ako to nazvať. Asi najnižšiu to môžem nazvať. No. Takže si vás idem pripevniť a ukážem vám rakúske ulice. Poďme na to. Už ste mi tam nainštalovaní. Tá predná kamera, tá predná obrazovka mi troška vadí, že je troška úzka, lebo nevidím vlastne, či mi teraz vidno celé ruky alebo nie. Vidím to proste takto a už koniec obrazu. Uvidíme, sa zvedavý, keď to budem strihať. Baterku mám plnú nabitú. Aha, a ešte idem nastaviť mikrofón na vysoký, aby proste nebolo počuť šum a vietor. Lebo je to teraz na štandarde a idem to dať na ten high. Takže zapol som natáčanie, kameru mám na volante kolobežky, stabilizácia je úplne tá základná a poďme sa skúsiť prejsť. Je to taká štrkovitá cesta, takže bude to so mnou riadne triasť.
Neviem si to dobre nastaviť, potom si ju skúsim dať aj na seba, že taký POV pohľad, alebo pohľad z prvého pohľadu, to je. A uvidíme, či to spraví. Vietor fúka silný a tým, že ideme ešte na kolobežke. Niečo mi spadlo? Niečo zašramotilo. Čo to zašramotilo? Počuli ste to? Či nepočuli? Radšej sa uistím. Aha, teraz vidím, že som dosť tmavý. Takže... Počuť, že mi niečo spadlo. Kľúče mám. Telefón mám. Všetko mám. Dobre, tak poďme ďalej. Poďme na to. Obrubník. Takto. Neviem vôbec, ako to bude vyzerať, sám som zvedavý. Fučí riadne vietor. Tak strašne zvedavý ten mikrofón, ako si s tým poradí. Grüß Gott. Ja, danke. Zeig. Danke dir. Vidíte ľudia, takto sú strašne milí. Ohľad úplný, nevadí im, že idem do chodníku na kolobežke. Stabilizácia som zvedavý, si myslím, že toto by už potrebovalo tu lepšiu. David, vorbei. So langsamer. Wahnsinn. Kokos. Som si myslel, že to sú kone predo mnou. Počkajte, ja počuť tu na. Nevyzeralo ako pes, ale ako koň. Viete čo, zoberiem vás. Poďme sa pozrieť ku letisku. Som zvedavý. Možno, že budeme mať šťastie a... Budeme mať šťastie a pôjde nejaké lietadlo a natočíme to v priamom prenose! A ešte jednu chybu som asi spravil. Mám to iba na 25 fps. Mal by som to skúsiť na celých 120. No, že by sa zadarilo spraviť nejaké spomalené zábery alebo niečo. Čo myslíte? No, obraz vyzerá zatiaľ dobre na tom malom displeji. Už sa ma hodinky pýtajú, či tréningujem, či športujem. Super. Poďme ku letisku. Ku letisku a tam si zmením potom pohľad, dám si kameru na seba a som zvedavý, ako to bude vyzerať potom. Kde je auto? Ale zima mi je dobrá. Ak si poradí táto kamera s týmto vetrom, takže je vymakaná. Lejce. Už sme priateľia pri letisku. Už sme ďalej. Ale... Uvidíme. Nevyzerá to, že by niečo išlo, lebo väčšinou sú tu fotografii alebo ľudia
ľudia, čo radi fotia lietadla. A vyzerá to, že tu nie je nikoho. Takže pravdepodobne nebude ani pána, čo sa mi spravil fajný z vetriska. Takže kde som skončil? Ja ešte si myslím, že nepôjde žiadne lietadlo. A takto to tu vyzerá. Aby ste videli, takto to je oplotené. Po tejto cestičke sme prišli. Tu máte také otvory. Chápete? Tak spravili aj takéto otvory pre fotografov, aby proste takto mohli s kamerou a ich nerušil plot, aby si mohli fotiť lietadla. To je proste... V Rakúsku sa mi páčia tieto veci, neviem, či to je aj na Slovensku. Napíš dole do komentára, ak to je na Slovensku. Ale tu nás sú takí zhovievaví ľudia, ale predsa mám aj takto Slovensku radšej. No. Takže. Lietadlo není žiadne. A poďme skúsiť zmeniť pohľad. Doteraz som vás mal takto pripojených. Myslím, že sme dosť otestovali, že ako to vyzerá z toho pohľadu a poďme si vás dať teraz takto na takúto fičuru. Počkajte, odložím si vás ešte tu. To magnetické pripojenie, teda to je rýchlo upínače, to je veľmi dobré. Pretože som si vás jednoducho položil, nemusel som nič nastavovať a všetko bolo v pohode. No. Zašrupikujeme. To odložím, nech nás to neruší. Máme krásny výhľad. Veľmi dobrá vec od Smalrik. Udrží to aj veľkú kameru. Sony A7 Prime to udržal. Že nešiel by som takto svoj na kolobežke, ale taký upevniť bez pohybu, tak v pohode na stabilnom mieste. No. Neviem vôbec, asi takto by to bolo zaujímavé. Počkaj, ešte viacej. Tak, keď sa postavím. No, to by šlo. Pevním si to riadne. No. Idem to dať ešte na 4K a 120 fps, tak som zvedavý. Dobre, takže mám to teraz nastavené na 4K 120 fps. A odíďme teda, no že to vidno iba kormidla zase, to sa mi tiež nepáči tento, nie je to dobre, prdele, som moc vysoký. Skúsime takto. Ešte troška viacej. No. Po ceste to možno ešte opravíme. No, takže poďme smerom do mesta. Na námestí lepšie povedané, také maličké. Sviadne trasenie. Prázdne cesty, krásna je. Sama hlina, začínajú sezóny prerábania. No. To je nejaký opustený dom. Mali by... Nie je opustený, niekto tam býva. Oh my god. To je zima. Vetrisko fúka riadne, ja som strašne zvedavý, ako sa s tým poradí. Fúka riadne vetrisko. I can't just say family. Musím byť ticho, lebo mi dá copyright a budem musieť vyhlasať pesničku. Inak by ma zaujímalo, čo si ľudia myslia takto, že idem na kolobežke a sám sa rozprávam, ale mám slúchatka v ušiach, možno si budú myslieť, že telefonujem. Aj to je jedna z možností. No, prichádzame na námestičko. Počkaj, tu bude zaujímavejšie. Takto. Aj tak je tu 20-ka. Takýto 1. maj nám tu postavili krásny. Yes. A môžeme ísť smerom, potrebujem si cigarety kúpiť.
Takže... Wow, chápete? Ja strašne nemám rád chodiť po ceste, ale... Ja idem po ceste a neviem prečo. Nevadí, odbočíme. Tu na doprava, stiahneme sa na chodník. No a čo inak robíte na moju motorku? Túžil som pro riadnej motorke a skončil som na kolobežke. Zaujímavé. Ale nevadí. Pretože... Ježiš, som sa zľakol, skoro som ťa prešiel. Videli ste to? Skoro som prešiel mačku. A čo je teraz výhoda, že to mám na 120 fps a môžem ten záber krásne spomaliť. Takže som zvedavý aj na ten záber. No, idem si kúpiť cigarety. A spolu uvidíte, že ako sa kupujú v Rakúsku cigarety. Ja som zvedavý, či aj také niečo na Slovensku. Mne sa zdá, že som na Slovensku takto ešte niečo nevidel. Je to veľmi dobrá vec, pretože tu na v nedeľu, aj teraz už sú obchody zavreté vlastne. Koľko je hodín? 6:30? No. Hej, už sú zavreté. Ste o 6:00 sú zavreté obchody a takto si môžete kúpiť cigy. No. Šiknete si, že chcete Malborky. Napíšte do komentáru, či to funguje na Slovensku alebo nie. A potom priložíte kartu. Zaplatené. A tu vlastne mám vypadnúť cigarety. Takže, cigarety máme kúpené. Videli ste tu rýchlosť? Napíšte do komentáru, či to je na Slovensku alebo nie. Či to tam funguje takto. Pretože za mňa ako fajčiara veľmi dobrá vec. Ráno, keď sa ponáhľam do roboty, nemám cigy, tak idem iba takto do automatu. Kúpim si cigy a idem ďalej. Tak ja hovorím, aká mi je zima a vedúci si ide v pohode tričku. Ešte nevyľakajme ľudia. Tak. Teraz sme prešli. A poďme si to takto, teda ešte takú okružnú jazdu a poďme domov pozrieť tie zábery. Som sám zvedavý, že ako to bude vyzerať. Hi, I get you safe for my legs. Da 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 da. Dúfam, že sa nevyjebe. Že strašne mrzko som začal rozprávať. Šajaku, po slovensky. No. Takže... Išli sme po teréne. Išli sme cez mesto. Ideme po hladkej ceste teraz. Teraz policajti. Všetci mi pekne zakývajte. A zakývame. Dobrý deň. Videli Slováka na kolobežke, sa čudujem, že sa neotočili a neskontrolovali, či je kolobežka fakt moja. Čo poviete, ako sa vám to tu páči? Je to tu také kľudné a tak. Ale viete, čo by sme mohli spraviť? Ak pribudnú nejaké nové odbery kvôli tomuto videu,
tak sa vydám do večerného Lincu a tam je to ozaj zaujímavé. Pretože sú tam narkomani, ľudia sa tam valia po zemi, neviete čo od koho čakať, raz podpalia policajné auto, raz rozbijú výklad. Je to tu pestré. Takže to by bol zaujímavý content, si myslím. Napíšte do komentárov, čo by ste si o tom mysleli, kebyže sa vyberieme takto do Lincu a natočíme takú temnú stránku Lincu. Nie vlastne iba cez deň, že pekné mesto, ale že čo sa tam deje naozaj. Už je troška šero. Som zvedavý na ten kvalitu obrazu, pretože tam je 120 fps a myslím si, že to troška ubere aj z toho senzoru. Ale nie som si istý, možno nie, že bude kvalita taká istá. Ježiš, ale za zima, ľudia moji, ja to už nedám. Prejdeme toto a ideme domov. A ďalšia pozitívna vec, už ide kamera v kuse na 120 fps 10 minút. A furt sa neprehrala, takže ďalší pozitívny punkt. Je to pozitívne. Možno cítim sa ako na nejakej Kawasaki Ninja 1200 s 1200 koňami. No. A keďže mám v pláne si spraviť aj vodičák, nejde nikto, vodičák na motorku, tak zrejme budú motovlogy. A to by som si chcel fakt dať, že záležať na tých vlogoch. Uvidíme, čo čas prinesie. Takže ak sa mi podarí spraviť vodičák na motorku, tak to bude pecka. A potom ešte kúpiť samozrejme nejakú motorku. Čo, kade ideme? No nič, priatelia. Idem to už odparkovať domov. Takže idem to zostrihať a som sám zvedavý, čo napíšete do komentárov. A ja som sám zvedavý, aká bude moja reakcia, keď uvidím výsledný obraz. Takže toto bolo z kolobežko vlogu všetko a vidíme sa ešte pri zhrnutí.